vás mi píše, že radi by ste si zacvičili so mnou, ale nakoľko niektorí bývate moc ďaleko, je to nemožné. Určite sa vám už stalo, že ste si chceli zatrénovať, ale nechcelo sa vám ísť von z bytu. A preto, ako ďalšie video, som pre vás pripravil celotelové domáce cvičenie. A čo k tomu potrebujeme? Poďte, ukážem vám to. Schodisko, karimatku, stoličku a ešte jednu dôležitú vec. Seba. Keď sa vám to páčilo, lajkujte, zdieľajte a prihláste sa na môj YouTube odber. Každý týždeň vám ukážem niečo nové a užitočné. Teším sa na vás.